Po rokoch budú môcť Račania znovu pozerať filmy na veľkom plátne. V nemeckom kultúrnom dome sa rozbieha projekt Kina Rača, ktorý môže zaplniť voľné miesto v mozaike kultúrneho vyžitia sa. Už v pondelok 6. februára vás pozývame na film Lidice. O ňom, ale i o spomienkach na svoje návštevy kina vám teraz porozpráva Račan a známy slovenský herec Roman Luknár. Sympatický herec si v dráme zahral postavu žandára Vlčeka. O účinkovaní vo filme Lidice hovorí ako o veľkej hereckej príležitosti, na ktorú čakal veľmi dlho. Moja postava je policajt, žandár, ktorý príchodom nemeckých vojsk a vzniknutím protektorátu Čechy Morava automaticky celé četníctvo žandárstvo spadalo pod gestapo, takže takým pádom tá moja postava je kolaborant, je písaná ako, že je kolaboroval s gestapom. Rozpúta sa to, že idú vypáliť Lidice, on zrazu musí niečo vykonávať, tí ľudia sa mu otáčajú chrbtom, takže ostáva sám. Veľmi krásna postava, bomboník, 33 rokov som na to čakal. Je to veľmi smutný film, som rád, že som tam mohol na ňom spolupracovať, že som bol oslovený a teším sa, že ho uvidíme tu spoločne v kine. Ja budem tiež 6.2. tu a veľmi rád sa s ľuďmi porozprávam, keď budú mať nejaké otázky. Roman Luknár si pamätá aj časy, keď sa premietali filmy v zaniknutom kine Nádej. Vtedy ako nadšený mladý divák netušil, že raz bude sám úspešným a obľúbeným hercom. Táto budova znamená v mojom živote strašne veľa. Možno si to nikto ani neuvedomí, alebo nebude mi veriť, ale ja som tu presedel strašne veľa hodín v tomto kine. Pretože kino som mal rád, tak jak si myslím, ako každý normálny človek, ale okrem toho, že som začal od malička robiť kino, tak bolo mi to bližšie. A keď boli také tieto chychravé, hnusné soboty, nevedel som, čo mám robiť, tak som vždy zašiel sem do tejto Nádeje. Samozrejme, zažil som tu, že som sa nedostal do kina, že bolo plné a zažil som aj také, že som si kúpil tých 6 stupeniek po korunke, po dve do prvej rady a som tam sedel sám v tom celom kine a pozrel som si strašne veľa filmov. To obdobie, že nič sme tu iné nemali. Počúvali sme Edraj a mohli sme vidieť aspoň niečo v kine, však nič sa nedalo robiť a tak sme chodili do lesa na čunder, alebo boli sme tu v kine. To boli tie zlaté časy. Bolo by dobré, nakoľko sa už píše roku 2012 a máme teraz také zastupiteľstvo, ako máme, že by sme trošku aj tej kultúre pomohli. Dnešné vydanie Račianskeho magazínu sa končí. Veríme, že ste sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií. Aj o týždeň vám prinesieme ďalšiu porciu noviniek zo života v Rači.